Na rozdiel od spred dvoch týždňov protestu, ktorý bol, dnes je aspoň krásne počasie. Tam Svätý Peter a hore nás vypočuli. To znamená, že mali by sme využiť túto krásnu atmosféru a pekne spoločne si povedať, čo nás tlačí, to, čo nás bolí, a troška tamtým obyčajným ľuďom, ktorí sedia na tých papalánskych kreslách, jak to on teraz často používal tie slova, tej mafii, lebo keď bola tá predchádzajúca mafia, tak si myslím, že toto nebude o nič horšia mafia. Asi všetci už vieme to, čo sa stalo vo Vrútkach, že prišlo k 5 ublíženiam na zdraví a 2 úmrtiam. Jeden z tých ľudí, ktorí zomreli, bol zástupca riaditeľa školy, ktorý chránil malé deti, ktorý tento šialenec napadol a začal ich bodať, rezať. Takže poprosím teraz, že si dáme tú minútu ticha. Minúta ticha začína. Ďakujem pekne. Čo sa slušia, patrí na úvod takéhoto meetingu, keďže všetci ste hrdí Slováci, dáme si Slovensku národnú. Si predstavte, že by sme sa všetci na to vykašľali, že by sme ostali tu posedieť v karanténe a bezmyšlienkovite len písali tie svoje statusy a nikto by nevyšiel na ulicu, aby vykričal tomu bláznovi, tomu šašovi, tomu trnavskému milionárovi, že takto sa určite štát nevedie. Boli tam mnohí politici, nepamätám si ani jedného, na ktorého by som mohol byť právom hrdý, ale predstavte si, že potom, keď už prestali byť politikmi, tak možno dostali viacej rozumu, viacej uvedomenia a povedali si, nenechám to tak. Mám deti, mám vnukov, mám priateľov. A aj keď som bol v politike, robil som, čo som mohol, nedokázal som s tým pohnúť. Možno teraz dozrela tá doba. Možno práve teraz prišiel ten čas, aby sme sa spamätali. A jeden z tých bývalých politikov, ktorý sa pozeral na všetkých tých bláznov v tom parlamente a tiež celý čas nechápal, čo tam robia, je už síce mimo, ale nikdy neostane mimo nás Slovákov. Peter Marček. Presne tak, ako to povedal môj kolega, priateľ, tak to vnímam aj ja. Bol som v parlamente, zažil som, čo to je. Zažil som, čo to je boj úplne bez vízií. Bojujete s niekým, koho nevidíte. Bojujete s niekým, kto je platený niekde možno zo zahraničia. Nie, že možno na 100%, už dnes to viem. Keby som nebol v tom parlamente a nevidel na vlastné oči, by som tomu ani neveril. A čo je to moje najhoršie poznanie, ktoré som za tie 4 roky, čo som tam bol, ku ktorému som dospel, je poznanie toho, že títo ľudia stále pevnejú a pevnejú. Prišli komunálne voľby, prišli voľby do Európskeho parlamentu a všetko postupne získavali a upevňovali si moc práve títo ľudia. Takí ľudia, ako je Kiska,
kto si dovolili urobiť. Fuj, Kiska, áno, presne tak. Už to, že vyhral prezidentské voľby, bola tragédia pre Slovenskú republiku. Príjemné popoludne vám prajem. Ja som si pripravil dnes reč. Napísal som si ju, lebo priznám sa, že nie som zvyknutý vystupovať na politických mítingoch. Chcem sa najprv poďakovať ľuďom, ktorí ma sem pozvali, aby som mohol povedať pár svojich myšlienok a čo ma hnevá, čo ma trápi. Ja myslím, že máme to spoločné všetci. Takže pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Marian Grexa. Dovolte ešte, aby som pred úvodom mojej reči poznamenal, že všetko to, čo budem hovoriť, neznamená, že chcem vrátiť vládu Fica. Toto chcem povedať. Čiže nie, neprajem si vládu Fica, ja osobne. Dnes budem hovoriť iba o jednom človeku. Nebudem sa vracať do minulosti a budem hovoriť iba o človeku, kvôli ktorému sme sa tu zišli. Premiér Matovič. Existenciu Matoviča som si prvýkrát uvedomil hneď po voľbách 2010, keď rozvíril okolo seba mediálnu pozornosť tým, že mu niekto ponúkal 20 miliónov za to, že zvalí vládu. A o pár dní tvrdil, že to bol iba taký žart. A tak sa začalo také žartovacie obdobie Igora Matoviča, ktoré trvá dodnes. Nemá problém obviniť hocikoho bez dôkazov. A prečo si myslím, že takýto človek nesmie byť premiérom? Pretože je veľmi nebezpečný. Tento človek je a chce byť novodobým diktátorom. Stal sa despotom, ktorý nepočúva nikoho, nerešpektuje zákon a kumuluje moc do svojich rúk takým spôsobom, že by sme sa mali začať naozaj báť. A preto si myslím, že Igor Matovič by nemal byť premiérom. Pretože Igor Matovič škodí našej republike. Organizátorom dnešného protestného mítingu proti Matovičovi, nič iné, len proti Matovičovi, je Janka Porubská z facebookovej skupiny Očina. Keď začala korona, prečo? Prečo Matelko nechránil najrizikovejšiu skupinu dôchodcov a lekárov, ale on chránil cigáňov v Žehre? Rúža! Oni dostali všetko zadarmo, zatiaľ čo matky na očerkách 60 dní čakali na narodky. Kým my sme stáli v dvojmetrových odstupoch s náhubkami na ústach, tak novinári sa tlačili jeden na druhého na Matelkových tlačovkách. Rozmýšľam, ako duchoplne to tu mám ukončiť, aby som sa vyrovnala inteligencii našich politikov. Takže ňu, ňu, ňu! V jednom sa jedinom zhodneme, či už ten názor máte doľava alebo doprava. To, čo tu momentálne robí Igor Matovič, je čisté šialenstvo. A máme tu ešte jedného novinára, takého extrémistu, volá sa Martin Bavolár. Som protimafiánsky novinár Martin Bavolár, sme tu už vyše hodinu a ja sa pýtam, kde je televízia Markíza, RTVS, Nový čas a TA Trojka, prečo tu nie sú? Dosť bolo Matoviča. Matovič ustanovil do vlády aj Remišovu. Remišova je skrachovala babkoherečka, ale úspešná eurofondová mafiánka. Je v korupčnej kauze Papageno. Prečo to nevyšetruje polícia a prokuratúra? Vo vláde sú ďalší ako Budaj, ktorý donášal Eštebákom a teraz je v štátnej mafii Gorila. To je aký minister? Čaputová a Matovič dosadili za šéfa tajnej služby SIS Vladimíra Pčolinského. A tento Pčolinský má vo svojej kancelárii v trezore usvedčujúce nahrávky a videozáznamy, na ktorých je aj Čaputová, Kaliňák, Kiska, Kolár, Sulík, Danko, Bugár a ďalší. Chceme, aby zverejnil tieto nahrávky. Chceme poznať pravdu. Pred voľbami Matovič vykrikoval, že Kaliňáka dá do basy. A teraz Kaliňákom obchoduje. Matovič je klamár. Čo pre vás urobila Čaputová?
Čaputová kade chodí, len klame a ohovára Slovenskú republiku. Aký je rozdiel medzi Čaputovou a Kiskom? Prečo Kiska není v base? Čo robí polícia a prokuratúra? Kiska je usvedčený agent americkej tajnej služby CIA, je úžerník, podvodník a kriminálnik. Už mal byť v base. Ombudsmanka neochraňuje naše ľudské práva, ale pracuje pre štátnu mafiu Gorila. Prečo? Ako toto zmeníme všetko, aby konečne platili naše ľudské práva, spravodlivosť a demokracia, ale pre nás všetkých? Potrebujeme slobodné, demokratické a spravodlivé voľby do parlamentu aj do prezidentského paláca. Súdnictvo ovláda justičná mafia. Neexistuje tu základná spravodlivosť. Prečo? Potrebujeme, aby sa očistilo súdnictvo aj advokácia, aby tam platila základná spravodlivosť pre všetkých. Už je to niekoľké zhromaždenie občanov, ktorí sú nespokojní s touto hrôzou vládou, ktorá je tu na úrade vlády na čele s Matovičom. Dokedy budeme v takomto otroctve a v tejto Matovičovej diktatúre? Musíme sa stretnúť stále viac a viac, aby videli a počuli, aká je vôľa národa, že máme dosť tohto porušovania našich ľudských práv, základnej spravodlivosti, občianskych slobôd. Naozaj chceme vyššiu životnú úroveň pre každého. Chceme, aby sme tu žili ako ľudia, lebo sme daňoví poplatníci, občania, ktorí majú svoje práva. Som protimafiánsky novinár Martin Bavolár. Pozdravujem vás všetkých. Ďakujem.